Tak ahoj, vítam ťa na kanáli pre prácu a zábavu. Moje meno je Janči a dnes sa v druhej sérii pozrieme na podarené a nepodarené nákupy rôzneho príslušenstva a náradia značky Parkside. Takže poďme na to. Základom každého vybavenia dielne je samozrejme bežné kladívko. Je tu 500 gramová úderová časť s kovadlinou, ktorá je samozrejme tvrdená. 500 gramové závažie je najštandardnejšie kladivo. Náporisko môžeš vidieť je nalisované aj pomocou klínu, ktorý zabezpečuje, že tu nevznikne vôľa. Taktiež je tu gumová ochrana po celom obvode, ak by si sa jednoducho znákovou netrafil napríklad na klinec. Klinec by dostal šupu do poriska, porisko by sa začalo trieštiť. Takto je tu gumová ochrana, ktorá ti zabezpečí jeho dlhú životnosť. Ergonomicky je spracované výborne a do ruky sadne krásne práve preto. Som neskôr siahol aj po tesárskej verzii kladiva, ktorá ma naopak ale sklamala. Je to 600 gramová verzia, ktorá má magnet pre uchopenie klincu. Znamená to, že by si mohol dokázať robiť jednou rukou, nabiť klinec, tresnúť. Bohužiaľ to funguje veľmi zle, pretože ten odliatok nie je vyformovaný tak, ako by mal byť. Je tu rovnako zaliaté živicou, aby to vydržalo čo najdlhší čas, ale môžeš vidieť v mieste nalisovania poríska na kovadlinu. Tu je to spracované trošku zvláštne, myslím, že nekvalitne a je vidieť už opotrebenie kladívka. Taktiež jeho porísko je podľa môjho názoru na veľmi zlej ergonomickej úrovni. V ruke sa drží extrémne zle a vôbec sa s ním nepracuje dobre. Úderová časť pre zatlkanie klincov je podľa môjho názoru príliš malá a veľmi preformovaná do rádiusu. Na opačnej strane nájdeme pomôcku pre vyťahovanie krivých alebo starých klincov. Vynikajúca sada magnetických líšt pre organizáciu náradia alebo možno aj nejakého toho drobného spotrebného materiálu, ako napríklad bitov, kladiva, vidlicových kľúčov a rôznych pomôcok. Sú tu 3 veľkosti magnetických líšt: stredná, malá a najväčšia. V balení taktiež nájdeme sadu pre montáž, sú tu drobné skrutky. Magnetické lišty z Lidlu používam ako nástenný organizér ešte z čias, kedy ich Lidl predával pod značkou Powerfix. Tentokrát sú preznačené na Parkside. Magnet je osadený v kovovom robustnom výlisku s otvorom pre montáž na stenu na jednej a aj druhej strane. V balení sú teda 3 lišty dohromady o dĺžke zhruba niekde okolo 100 cm, 20 cm, 30 až 47 cm. Aj ten najmenší magnet je dostatočne silný na to, aby udržal kladivo o hmotnosti kľudne aj 600-800 gramov. Magnetické lišty sú vynikajúce pre náradie, ktoré potrebuješ používať často, aby si nemusel zdolávať otváranie šuflíku alebo skrine. Vynikajúci doplnok pre fanúšikov X20V a X12V tým náradia sú určite nástenné organizéry, či už pre držanie náradia alebo držanie a organizáciu akumulátorového systému. Ja som siahol po 3 rôznych verziách. X20V jednoradová pre 3 batérie a rovnako jednoradový držiak pre 2 akumulátory. Môžeš vidieť, je to spracované podľa môjho názoru celkom solidne. Nie je to veľmi tvrdý, je to naopak pružný plast, ktorý sa môže trošku krútiť, ale môže niečo vydržať. Sú tu 2 otvory pre montáž na každú batériu, aby sa ti to samozrejme nekrútilo, a otvor pre zaistenie akumulátora. Šachta do 20V systému pasuje, myslím, že celkom pekne, ale ide to tam trošku stúha. Samozrejme časom sa plasty môžu jemne opotrebovať, ale ak to bude na stene, môže sa to vyberať trošku ťažšie. Uvidíme časom a samozrejme používaním. Takže batéria bude vlastne vždycky zaistená, čo je fajn. Určite by som trošku doporučil spraviť tam jemnú vôľu, aby sa batéria koniec koncov vyberala jednoduchšie, pretože bude natlačená na stene. Taktiež určite održať trošku odstup od steny, aby sa tlačítkom vyberala batéria o niečo lepšie. No a držiak pre X12V tým batérie. Je to veľmi jednoduché. Sú tu 3 otvory pre upnutie na stenu a batérie sa iba jednoducho vkladajú.
podľa požadovanej potreby. Takže tu niečo riešiť. Tvrdosť alebo naopak nejaká tá mäkkosť, tak môžeš vidieť, áno, prehýba sa to. Je to robené samozrejme na cenu. Za 3 € si myslím, že to určite stojí, hlavne tým užívateľom, ktorí nemajú chuť alebo čas robiť si svoje výtlačky, napríklad v 3D tlačiarne sa dajú robiť takéto krásne veci už niekoľko rokov a tu je vidieť, ako sa rôzne značky pozerajú po domácich kútiloch a odkúkávajú rôzne zlepšováky pre vybavenie dielne. Takže môžeš vidieť, toto mi poslal chalanisko, ktorý sleduje môj kanál. Týmto spôsobom ukazujem aj jeho kontaktné údaje. Ak chceš, nemáš čas alebo nemáš chuť kúpovať 3D tlač, kontaktuj chalana a určite ti pripraví výtlačky pre tvoje náradie. Takže je to vyrobené, myslím, že trošku lepšie, pretože môžeš vidieť náklon, takže ak to dáš na stenu, tie baterky budú naklonené trošku na teba, čo je určite fajn. No a taktiež spomínaná vôľa pre X20V batérie, je tu tá vôľa, ktorá na originále určite chýba. No a čo sa týka kvality, myslím si, že aj takáto 3D organizácia náradia môže byť užitočná. Ďalšia 5-dielna sada ručného náradia vidlicových kľúčov, ktoré sú kombinované s očkoplochými a račňou, ktorá má 90 zubov, jeden prepínač pre smer povolovania a zaťahovania. V plastovom organizéri nájdeš 5 vidlicových kľúčov s rozmermi 80, 13, 14 a 17 pre vidlicu a rovnaké rozmery pre očko, pre doťahovanie alebo povolovanie. Spracovanie očkovidlicového kľúča, podľa môjho názoru veľmi pekné, detailné, čisté spracovanie. Môžeš vidieť, ten povrch je krásne hladúčky, znamená to, že ak bude kľúč aj zašpinený napríklad od oleja, bude sa veľmi ľahúčko a pekne čistiť, takže ho vždycky dostaneš do pôvodného stavu. Čo sa týka rozmeru a presnosti vidlice, tá je, myslím, že dosť presná, takmer 17,20 a matica 16,80, takže výborné. 6 rán pre upnutie štandardnej matice alebo skrutky a tu na račni je 12 zubov pre zaistenie na maticu a 90 zubová račňa pre doťahovanie do jedného smeru alebo povolovanie po prepnutí. Myslím si, že takéto kľúče môžu byť veľmi užitočné. Taktiež očko je v tomto prípade pod uhlom 15 stupňov, čo samozrejme v mnohých prípadoch zlepšuje dostupnosť pri napríklad stene, podlahe alebo tam, kde je naozaj málo miesta. Ťažko povedať, z materiálu nie je známe, či sa jedná o chróm vanádium, takže si ho ponoríme na 24 hodín do vody. Račňový kľúč v predchádzajúcej sade prišiel už poškodený z výroby. Teraz ho vyskúšam aspoň jemne zaťažiť. Takže ak chceš doťahovať, vyskúšam teda plnou silou sa oprieť o tú skrutku. Rázakom dotiahnuť na 120 Nm. Mohol si vidieť dotiahnuté, to je naozaj dostatočne. Teraz to vyskúšam povoliť cez račňu. Takže povolené za chvíľku a myslím, že veľmi komfortné práve toto prepínanie povolovania a zaťahovania. Taktiež môžeš počúvať, aká jemná je račňa. No a ťažko povedať, ako bude so životnosťou. Ak by sa náhodou kľúčik časom pokazil na očku s račňou, určite vám dám cez krátke video vedieť. Do ďalšieho dňa som kľúč nehal namočený vo vode a môžeš vidieť, čistota kľúču je vynikajúca, nie sú tu žiadne známky korózie po 24 hodinom kúpeli vo vode. Veľmi zaujímavá je aj niekoľkodielna sada pre pájkovanie, napríklad pre elektrikára, ktorý potrebuje opravovať
rôznu mikroelektroniku. Silikónová podložka s rozmerom 30x47 cm. Je tu množstvo organizérov označenými piktogrammi napríklad o dĺžke, teda nejakej tej veľkosti do 36 cm. Rôzny organizér pre drobný spotrebný materiál rôzne označenými číslicami, niekoľko magnetických držiakov pre drobné súčiastky. Myslím, že celkom slušná vychytávka, ten magnet je tam integrovaný, teda absolútne zaliatý dovnútra, čo je fajn. Množstvo priehradok na organizáciu už rozobratej elektroniky. Ďalšia magnetická časť, fajn vychytávka, myslím si, že toto je absolútne top integrovaný magnet a ďalší organizér pre spotrebný materiál označený číslicami. Takže takáto sadička, myslím, že solidná, materiál veľmi dobrý, hrubý, niekde okolo 2 mm a aj viac, pretože sú tu rôzne prepážky na organizáciu rôznych drobných súčiastok. Taktiež organizér pre odloženie pera a pájky, taktiež drobnosť pre čistenie hrotu. Myslím si, že za tých 7 eur je to dosť solidný výrobok. Ďalšia sada krímpovacích klieští pre dutinky je určená pre mäkšie káble so značením CISI, teda tie vlásočnicové. Je to 1801 dielna sada v cene niekde okolo, odhadujem, do 30 eur. Vrátane klieští. Organizér je plastový a môžeš vidieť po prehrkaní spotrebného materiálu sa dutinky medzi sebou nepremiešajú, čo je určite výhodou, ak potrebuješ svoje náradie a sadu prepravovať. V balení teda nájdeme rôzne dutinky pre rôzne priemery vodiča a hlavne sú tu v cene 20 eur hneď kliešte, ktoré sa odisťujú jednoduchým spôsobom a rovnako zaisťujú jednoduchým spôsobom mäkkým stlačením. Kliešte je možné ešte zatlačiť viacej pre zalisovanie spoju. Dutinky sú rôznych rozmerov, takže dutinku stačí nastrčiť a kliešťami len zalisovať. Funguje to veľmi jednoducho a hlavne spoľahlivo. Vynikajúce kliešte, jednoduché, zvládne to naozaj amatér. V balení nájdeme stručný obrázkový manuál, kde sú informácie o veľkosti dutiniek, počte kusov a farebnom značení rôzneho prierezu vodiča, taktiež o inštrukciách, ako správne lisovať. Kliešte pre odizolovanie napríklad tieto Parkside. Ja mám aktuálne vodič 0,75, určená je teda šedá dutinka, iba prestrčím. Na kliešťach je taktiež rozmer, pre aké vodiče sú kliešte použiteľné od 0,25 až 10 mm štvorcových. A výsledkom je krásne dohraný, zalisovaný spoj. Takto ukončené vodiče sú viac ako vhodné pre rôznu elektroinštaláciu. Tak a máme tu záver recenzie na rôzne drobnosti ručného náradia, organizérov a vybavenia dielne. Dnes tu ako najlepší top produkt hodnotím magnetické lišty. Pomer cena, výkon, využiteľnosť v dielni, absolútna topovka, za 4 eurá, tomu naozaj niečo vytknúť. Parádna vec, ktorú určite odporúčam. Taktiež vynikajúce organizéry pre uchytenie X20 alebo 12V batérie, či už originály pre tých, ktorí nemajú možnosť tlačiť na 3D tlačiarni, nemajú na to čas alebo chuť kúpovať ďalšie zariadenie, je to určite fajn. Pre tých, ktorí chcú vyhotoviť lepšie uchytenie pre aj iné batérie, určite vynikajúce výtlačky z 3D tlačiarne. No a zvyšné produkty vlastne nemám čo vytknúť,
žiadnemu okrem kladiva tohto tesárskeho, ktoré má absolútne zle vyformovanú rukoveď pre uchytenie a robí sa s ním naozaj veľmi zle. Takže schválne mi napíš dole do komentáru, ktoré z týchto produktov máš, používaš, bol si alebo nebol si spokojný s kvalitou, vyhotovením alebo iným spracovaním. Napíš tu dole do komentáru, aby ostatná komunita tých, ktorí plánujú nákup drobností, vedeli a poznali naše reálne skúsenosti s používaním tohto lacného náradia. Takže odo mňa je to na dnes všetko. Ak sa ti toto video páčilo, daj like, potvrď odber a zvonček, alebo sa pripoj k členstvu, kde nájdeš kopec extra recenzií naviac. Ahoj!